Nasadenie aplikácie na cloudovú službu. Konkrétne fullstack aplikácie, kde máme na backende Spring Boot, na frontende React a ako databázu používame PostgreSQL. Pri výbere cloudovej služby som zvažoval viacero možností, avšak nakoniec, keď som si porovnal pomer cena, výkon, kvalita a náročnosť konfigurácie, som sa rozhodol pre DigitalOcean. Čiže v tomto videu si vytvoríme backend fullstack aplikácie v Spring Boote, následne vytvoríme databázu na DigitalOcean, potom pripojíme tento backend na túto databázu, následne vytvoríme frontendovú časť tejto našej fullstack aplikácie v Reacte s použitím TypeScriptu. Všetky tieto veci dáme na DigitalOcean a potom si ešte pridáme vlastnú doménu, pod ktorou bude táto fullstack aplikácia prístupná klasicky na tejto URL adrese. Nechcem už ďalej zdržovať, pustíme sa teda do programovania. Ešte taká krátka vsúka predtým ako začneme. Chcel by som vám predstaviť nášho nového maskota, túto maličkú gumenú kačičku so šiltovkou. Tí, čo to poznáte, Rubber Duck Debugging, tak to určite viete, že je to súčasť programovania ako taká metóda debugovania pomocou štýlu takejto gumenej kačičky. A tí, čo to nepoznáte, tak si pomaličky v ďalších videách budeme odkrývať, že čo to znamená. Takže otvoríme si editor, ja používam IntelliJ IDEA, pokiaľ používate to isté aj vy IntelliJ IDEA, tak vľavo si klikneme na Spring Bootovú aplikáciu, tu hore si napíšeme názov našej aplikácie, bude sa to volať Spring Boot Demo App, toto bude názov našej aplikácie, location to môže byť, chceme, aby sme používali Maven a ostatné môže byť. Dobre, dáme Next. Dependency zatiaľ nebudeme dávať žiadne, budeme si ich ručne spolu potom pridávať. Čiže dáme Create, mal by sa nám vytvoriť projekt. Dobre, projekt sa nám vytvoril, dáme túto Run, aby nám to teda zbehlo, že či je všetko v poriadku, či sa nám to skompiluje a vidíme, že je to všetko OK. Otvoríme si teraz vľavo túto POM XML a pridáme si prvú dependencies, aby sme mohli sa nejako posunúť ďalej. Tuto, kde máte blok dependencies, tu si dajte takú medzierku nejakú, toto si dáme nižšie a dáme si tam takúto dependencies Spring Boot Starter web. Nemusíte si to opisovať, ja vám dole do popisku pridám link na gitový repozitár, čiže si to môžete otvoriť a všetko skopírovať. Keď sme to tam pridali, keď ste to tam pridali, tak tu sa vám objavilo také M-ko, alebo si otvorte túto vpravo Maven a tuto kliknite na Reload. To sa vám to načíta a môžeme pokračovať ďalej. Čiže aplikáciu sme si štartli, teraz si otvoríme túto src ako source, main, tu máme Java, tu máme našu hlavnú triedu a tu máme náš root package. Vytvoríme si tam novú triedu a zatiaľ len také testovacie, bude sa to volať message controller. Chceme od toho, aby to bol REST controller. Už nám to tu ponúka. Dobre, a zatiaľ si vytvoríme len takú testovaciu triedu, ktorá bude mať get mapping, teda get request a bude sa volať public, bude nám vracať zatiaľ len string get message. Dobre, super. A return hello world from backend. Takto a dáme mu tam anotáciu get mapping, chceme ju zavolať na rúte. Takto. Zatiaľ toto stačí, skúsime si spustiť túto aplikáciu vpravo. Dáme run, aplikácia nám beží, tu nám napísalo, že Tomcat started on port 8080. Takže teraz otvoríme si prehliadače a napíšeme tam localhost 8080. Tak. Výborne, máme tu Hello World from Backend. Toto nám funguje a pokračujeme ďalej. Teraz si zase otvoríme naše POM XML
a vložíme si tam ďalšiu dependency. Tentokrát to bude dependency pre JPA. Dobre, čiže persistence API. Zase klikneme na toto M-ko, reload Maven, máme to tam. Dobre, a spolu s tým si pridáme ešte Spring Boot Starter Data JPA. Dobre. A vytvoríme si teraz repozitár. Prejdeme do našeho root packageu, dáme pravým new Java class interface a bude sa to volať message repository. Dobre. Takto. Message repository chceme, aby nám to extendovalo. Už nám to tu aj ponúka, asi neponúka. JPA repository. Pridalo nám to tu samé, že teda očakáva, že chceme mať nejakú entity message a long to je typ, ktorého bude idčko. Môžeme si to takto nechať a poďme si vytvoriť teda triedu entity message. Klikneme zase pravým na našeho roota new Java class message. Add to git. Výborne. A ideme si zadefinovať fieldy tejto triedy. Čiže najprv idčko, povedali sme si, že to bude long, čiže si dáme private long id a potom nejaké telo tej... Dobre, to môže message, dáme si, že to bude telo tej správy. Čiže dáme private string body. Čiže tuto máme naše dva fieldy. Dobre, a ešte predtým, ako budeme pokračovať, si otvoríme POM.xml opäť a budeme používať Lombok. Tí, čo to poznáte, tak viete, čo to je, a tí, čo to nepoznáte, je to taká užitočná vecička, ktorá nám pomôže, aby sme nemuseli písať taký boilerplate kód, taký kód, čo sa stále opakuje, getere, setere, konštruktory a tak ďalej. Čiže ideme sem, dáme si trošku medzeru, skopírujeme tento lombok, vy to opäť z gitového repozitora, alebo si to opíšte ako chcete, a ešte sa presunieme sem dole, kde máme tento build a ten vymeníme na niečo takéto. Tiež je tu org project lombok. Dáme reload. Teraz sa vrátime naspäť do našej message triedy a ideme si oanotovať túto triedu. Čiže už sme si povedali, že je to vlastne entita. Tu nám to ponúka, čiže entity. Zadefinujeme si, že table. Zadefinujeme si, v akej to bude tabulke. Name message sobeval tabulka. Tu nám IDEA rozpráva, že musí mať primárny kľúč. Primárny kľúč je toto naše idčko. My si ho musíme oanotovať, že to je ID. Dobre, a sem si ešte dáme generated value, to je ako sa nám bude generovať to idčko v databáze, a sem dáme strategy auto, generation type auto. Dobre, a pokračujeme ďalej. A teraz využijeme ten lombok, čo sme si pred chvíľku naimportovali do našeho POM.xml súboru. Dáme si sem data. Nebudem ja teraz vysvetľovať, čo toto data znamená, je to proste náhrada za getter, setter, konštruktor a tuším, že ešte nejaké ďalšie implementácie. Dobre, máme tu data a dáme si sem all args konštruktor, teda konštruktor so všetkými parametrami, parametrický konštruktor a no args konštruktora. Toto a ešte si chceme dať builder. Builder je jeden z návrhových vzorov, na ktorých sa tiež chystám nahrať video. Dobre, zatiaľ takto máme našu entitu a pokračujeme ďalej. Budeme používať Postgre databázu. To znamená, že ako už iste viete, potrebujeme si zase otvoriť naše POM-ko a dať si sem dependenciu na Postgre databázu. Čiže otvorte si POM-ko a dáme si tam hoci kde sem PostgreSQL.
Dobre. Čiže túto aplikáciu by sme mali spravenú, túto backendovú časť. Teraz keď to zapnem, tak to určite nepôjde, pretože ono už sa bude chcieť pripojiť na tú databázu, ktorú tu ale nemáme, čiže to spadne. Čiže v ďalšom kroku ideme vytvoriť na DigitalOcean na cloude, na tejto cloudovej službe databázu a k nej sa potom budeme pripájať. Takže poďme na to. Takže otvorte si digitalocean.com, cloud.digitalocean.com, ja vám sem dám link, registrujete sa tam, prihlásite sa tam a v prvom kroku, čo spravíme, je, že si tu vytvoríme databázu. Tá databáza manažovaná, ku ktorej máte prístup zvonka, stojí konkrétne na tejto službe 15 € mesačne. Bohužiaľ, ja som sa snažil nájsť aj nejaké lacnejšie služby, kde by bol ten hosting zadarmo. Nejaké som našiel, Netlify a Cloudflare sa mi zdá. Tam bol ale zadrhel to, že aj keď tie služby boli zadarmo, bolo tam obmedzenie na bandwidth na 100 mega a za prekročenie, za každé mega navyše sa účtovali veľké poplatky. Čítal som recenzie, jeden pán napísal recenziu proste, že dal si na takúto službu stránku, ktorú tam mal hostovanú zadarmo na ten ich starter program a zabudol na to, asi mu tam veľa ľudí klikalo, po ruku mu prišlo 30 000 faktúra, že proste veľa prešiahol. Čiže za to som to dal sem, tu sa dajú nastaviť také alert triggery, ktoré vás upozornia, keď prekročíte nejaké dáta. Tie obmedzenia sú tu vyššie, na tie začiatočné balíky tam je tuším, že 150 GB, čiže a predtým, ako to prekročíte, sa dá nastaviť alert trigger, ktorý vám príde nejaká správa na mail, že už sa blížite k prekročeniu, ale za prekročenie sa neúčtujú také poplatky, tuším to je, že 1 cent za giga alebo tak nejak. Čiže keď rozmýšľate nad nejakým väčším projektom, tak akože by som zvážil tento DigitalOcean. Čo som pozeral, pomer cena, výkon, kvalita, to vychádza asi najlepšie. Potom, čo sú služby AWS a takéto podobné, je to dosť drahšie a komplikovanejšie na konfiguráciu. Čiže spravíme si to tu a potom už vy zvážite, že čo si o tom myslíte. Takže poďme si vytvoriť databázu. Tuto vľavo klikneme na Databases. A dáme si tu, ja tu už jednu mám databázu, ale na tieto testovacie účely pre vás spravíme novú databázu, aby ste všetko videli, ako to funguje. Tu si dáme Postgre, tu si dáme tento Regular, Basic, 13, tu si necháme týchto 10 GB, toto môže ostať názov, dobre, čiže 15 € mesačne vidíme. Dáme create database cluster. Your database has been created. Dobre, ešte tu sa volá čo. Na volačom sa tu ešte pracuje, niečo sa tu ešte krúti. Ešte to necháme dorobiť. Takto. Getting started, tieto kroky môžete si prejsť, nemusíte. Je to na vás, to sa musí ešte asi dokončiť. Takže nechám to dobehnúť a potom pokračujeme. Takže nechal som to dobehnúť, malo by to byť spravené. Teraz keď zaskrolujete tuto nižšie, tak tuto máte prihlasovacie údaje do tej databázy. Čiže otvorte si, ja sa tam skúsim pripojiť cez klienta môjho, otvorte si aj vy nejakého klienta, ak máte, a kľudne sa tam skúste pripojiť. Keď budete pozerať toto video, tak konkrétne k s týmito prihlasovacími údajmi sa vám už pripojiť nepôjde, lebo ja túto databázu už potom zmažem, čiže sa pripojite k tej svojej. Dobre, takže poďme sa tam skúsiť pripojiť. Dnes to dám na kraj. Otvorím si tento náš projekt. IDEA má túto takého databázového klienta, Databases, ale toto vám bude fungovať len keď máte zaplatené ten Ultimate. Na Community to tuším, že nefunguje, ak sa nič nezmenilo. Čiže tuto si asi vyberiem Data Source, tu si dám Postgres a tuto si teda dáme jedno user je takýto, password
Skopírujem sem. Databáza má názov takýto. Host, to je to najdôležitejšie. Ide sem. A port je takýto. Dobre, teraz okamih pravdy, lebo mne naposledy to nešlo pripojiť sa. Skúšal som hocičo, nešlo mi pripojiť sa a keď som to skúsil na druhý deň ráno, tak mi to išlo bez problémov. Čiže ja neviem, že či oni potrebujú deň na to, aby to nejako nakonfigurovali, alebo či niečo sa s tým stalo. Dáme test connection. No a ide to na šupu na prvýkrát. Čiže to som veľmi rád. Super. Dobre, dám apply, OK a sme pripojení už na túto databázku, ktorú sme si tam vytvorili. V ďalšom kroku si nakonfigurujeme tieto application properties. Ja som si to tam už skopíroval, čiže toto si tam skopírujte alebo prepíšte a sem si dajte tie svoje údaje. Tuto máte meno aplikácie, toto je ten váš host, toto je port a toto je názov databázy. Toto je username, toto je heslo. Teraz to máme spravené tak, keď si to napíšte presne takto, ako to mám ja len so svojimi vecami, čo tu máte s tými prihlasovacími údajmi a kliknete na štart aplikácie, tak podľa definície tejto entity sa nám vytvorí tá tabuľka v databáze automaticky. Vyskúšame to. Enable. Vidíme, že sa nám aplikácia štartla. Pozrieme tú databázu, ku ktorej som sa pripájal. Reloadnem si to. Krúti sa. Public, máme tu jednu tabuľku, message. Čiže vidíme, že tá tabuľka tu akože reálne je, čo je teda super. A teraz si spravíme, že natvrdo si sem napíšeme nejaké dáta. Dáme si sem add the row, idčko bude 1 a naša message bude hello world from DB. Hello world from DB. Enter, submit, vybavené. Máme to v databáze, pre istotu refreshneme, máme to tu. Super. Na chvíľočku. Zastavíme aplikáciu. Teraz si túto aplikáciu skúsime prepísať, tento náš kontrolér, aby nám vyťahol z databázy túto správu a vypísal nám ju namiesto tohto. Trošku si to upravíme, takže v prvom rade si sem potrebujeme natiahnuť ten náš repozitár. Takže natiahneme sa tak, že si ho záme message repository, výborne, a sem si dáme anotáciu autowired, čo je vlastne dependency injection. Máme to natiahnuté a teraz nebudeme vrácať string. Spravíme si tak, dáme si optional, sem dáme message, get message, to je v poriadku, ale donútra dáme path variable, lebo to budeme hľadať podľa idčka, čiže ID, a long ID. Tam chýba zátvorka, za to niečo nie je v poriadku. Long ID. Dobre, výborne. Takto. A donútra vidíme, že nám to kričí, lebo toto je string a my chceme optional message. Donútra si chceme vrátiť message repository .find by ID a sem chceme to naše idečko. Takto. Výborne. To máme napísané a ideme to vyskúšať. Takže okamih pravdy. Ešte nám tu niečo chýba. Ešte nám tu chýba jedna vec. Do tohto get mappingu my si musíme dopísať takúto vec. To je to idečko, ktoré tam vlastne napíšeme. A teraz to môžeme spustiť. Spustíme aplikáciu. Dobre, je spustená.
8080 lomené IDčko tej našej správy je 1, zavoláme si. Vybavená vec, zavolali sme si z našej lokálnej aplikácie dáta z databázy z DigitalOcean. Čiže toto nám funguje, s týmto sme spokojní. A to je všetko. No a teraz v ďalšom kroku ide tá zaujímavá časť, kvôli ktorej robím toto video. Skúsime si tento náš backendový projekt Spring Bootový deploynúť, alebo teda nasadiť taktiež ako aplikáciu na DigitalOcean a budeme to už potom priamo z browsera cez nejakú URL adresu, ktorú nám oni dajú, sa pripájať a čítať tie dáta z databázy. Aby sme to nerobili z lokálu, lebo toto video je o tom, ako nasadiť Spring Bootovú aplikáciu a potom si k tomu pridáme nejaký frontend, ako to celé zabaliť a poslať to na ten cloud. A spravíme to tak, že na ten DigitalOcean my nahráme vlastne Docker image. Čiže túto aplikáciu si teda potrebujeme zabaliť do Docker imageu. A spravíme to tak, že tuto klikneme pravým, vytvoríme, tuto nám to hneď ponúka, že Docker file. Máme add, toto si vymažeme a ja si to sem nakopírujem, vy si to potom skopírujete z toho GitHub repozitora alebo opíšete a potom si ukážeme, čo ďalej. No, takže to sem takto dám. Ideme from OpenJDK toto, arg jar file, copy. Tuto si dáte názov tej aplikácie, ktorú nájdete. Hneď vám ukážem kde. Expose, port 8080. Dobre. A teraz využijeme náš Maven. Čiže otvorte si tuto vpravo Maven. Tu si dajte aplikáciu Lifecycle. Dáme clean. Install. Dobre, dačo sa spravilo, hádam. Ešte nie, ešte chvíľku počkáme. Clean install, výborne, dobehlo nám to. A teraz tuto vľavo si všimnite, že sa vytvoril takýto target. A tuto máte to Spring Boot Demo App. To je vlastne toto. Target Spring Boot Demo App. Čiže takto. Dobre, toto by sme mali spravené. Môžeme si to otestovať aj tak, že pokiaľ máte nainštalovaný Docker dashboard v svojom počítači, tak môžeme vytvoriť priamo túto Docker image a spustiť si to lokálne na tomto počítači a potom to nasadiť, alebo to tam priamo nasadíme. Ja mám Docker nainštalovaný, čiže ja to vyskúšam. Môžete si to aj vy tak spraviť a potom si to nasadíme na DigitalOcean. Čiže zapnem si Docker desktop. Tak toto vyzerá. Sekundičku, nech sa to spustí. Dobre, Docker mám zapnutý. A teraz ideme do projektu. Do tohto našeho projektu, do terminálu a dáme si, že Docker build. A sem napíšeme, že Docker build medzera bodka a zbuildí sa vám ten Docker. Dobre, Docker máme zbuildený. Teraz si ho ideme spustiť. No teraz si pozrieme, že ktorý je to ten Docker image, čiže dáme, že Docker images a tu by sme si mali skopírovať to idčko. Takže about minute ago, tak to bude pravdepodobne tento môj Docker. Čiže ja si toto skopírujem, toto idčko. Takto. A teraz si to skúsime spustiť. Takto. A sem si dáme to idčko, ktoré sme si skopírovali. Docker run p. Dobre. Skúsime spustiť. No niečo sa spúšťa. Dobre. Vidíme, že ja mám aplikáciu vypnutú. Takže teraz si otvorím browser. Dáme tam ten localhost 8080.
lomené tá jednotka, malo by nás na... Super. Čiže teraz som spustil tú aplikáciu z Docker imageu a normálne to funguje. To je veľmi dobrá správa. Toto vypneme. Vypneme aj ten Docker. Ctrl-C. Shutdown completed. A to znamená, že to môžeme ísť nasadiť na DigitalOcean. A na DigitalOcean to nasadíme veľmi jednoducho. Dôležité je, že toto si treba uložiť na Git. Čiže ak nemáte Git, tak si ho zriaďte. Toto treba uložiť na Git. Tu dáme, že initial commit. Dobre. Takže initial commit tu máme, teraz to dáme na GitHub, čiže hore Git, GitHub, share project. Necháme to takto, ako to je. Share. Vidíme, že successfully shared project on GitHub. Dobre, ale ešte si musíme dať na niečo pozor. Dáme ešte raz clean. Install. Je veľmi dôležité, aby v tom, čo odíde do toho GitHubu, bol aj, hneď vám ukážem čo, nech to dobehne. No pozrite sa, tuto máme ten target a je dôležité, aby tam boli tieto dva súbory, minimálne teda tento horný. Čiže kliknem na to pravým, dám git, hop, git, add, dobre, takto. Teraz to commitneme ako initial commit 2, commit. A stlačíme Ctrl, Shift, K a pushneme to do toho nášho repozitára. Pushing. Mohlo by to zbehnúť, bolo by to veľmi fajn. No poďme. To sú také väčšie objekty. Dobre, hotovo. Pušnuté. Teraz sa vrátime naspäť do DigitalOcean. No a teraz si ideme vytvoriť túto našu... Tuto naľavo si dáme app platform. Dobre. A tuto dáme create app. GitHub. Repository. Naša sa volala Spring Boot demo app. Výborne. Dobre. Next. Toto si zmeníme, pretože toto je 12 € mesačne, také nám netreba. Dáme si za 5 € mesačne. Save. Dáme si back. Tu si dáme, že add the resource, tu si dáme database a tu si dáme, že add the. A tu si klikneme previously created DigitalOceans database a tu si dáme tú našu, čo sme si vytvorili. To bola táto, DB PostgreSQL. Dobre. User tam bol tento, výborne. Attach database. Next. Dobre. 5 €. Dobre, hotovo. Create resources. No teraz by sa nám to malo vytvoriť. No a teraz sa to buildí, teraz tu beží nejaká ich taká tá CI/CD pipeline. Dáme si go to build logs a teraz tuto by sme mali vidieť konzolu, že či sa to teda zbuildí správne. No, vidíme, že nejako to dobehlo, ja som spravil strih medzičasom, lebo akože nemusíte sa dlho pozerať na to, ako to tu beží. Dobehlo to úspešne a teraz keď si tuto trošku poskrolujeme vyššie, tak tuto už máme priradenú URL adresu, ktorú nám dal DigitalOcean. No a teraz keď kliknem na toto, že Live App, tak tu už je nasadená tá dockerizovaná Spring Bootová aplikácia. Čiže dáme Live App a toto je už tá URL adresa. No a vlastne teraz, keď tu dám lomené 1, tak by sa nám mali zobraziť dáta z tej databázy. Čiže dám lomené 1. No a zobrazilo sa to, čiže naša dockerizovaná aplikácia nasadená na DigitalOcean úspešne komunikuje s našou databázou, ktorú sme nasadili na DigitalOcean a celé je to na cloude. Dobre, čiže toto máme spravené. Teraz ideme spraviť frontendovú aplikáciu v Reacte, ktorá bude napojená na tento backend
a tá Reactová aplikácia nám bude zobrazovať túto správu, aby to bolo pekne, že frontend, backend a teda databáza, všetko na tomto DigitalOcean nasadené. Takže poďme na to. Ešte predtým ale, ako sa pustíme do tej frontendovej časti, otvorte si svoj DigitalOcean, tu choďte do Databases, otvorte si tú databázu, ktorú sme si naposledy spravili a tuto keď pôjdete nižšie, alebo pôjdeme do setting, tuto je to, Trusted Sources. Tuto my keď sme pripojili tú backendovú aplikáciu na túto databázu, vlastne tuto na DigitalOceans, toto CoralApp, to je tá backendová aplikácia dockerizovaná, tak vlastne do takých vierohodných zdrojov, alebo ako to preložiť, sa pridala táto aplikácia voči tejto databáze. To znamená, že táto databáza k sebe pustí konekciu len z tejto aplikácie a zo žiadnej inej. To je za normálnych okolností dobré a je to bezpečné, ale my teraz, keď to ideme vyvíjať, tak nás nepustí do tejto databázy sa pripojiť zo svojho lokálu. Takže zatiaľ si to dáme preč a potom si to tam pridáme. No tu sme v tých settingoch a tuto máme Trusted Sources CoralApp, to si dáme Edit a dáme si to preč. Mne tuto hneď dole vyhodilo IP adresu môjho počítača. Ja som ju začiarnil, lebo tak akože nechcem veľmi IPčku expozovať do sveta, ale vám to tam vyhodí tiež. Čiže môžete to spraviť tak, že si tam necháte tú CoralApp, alebo teda tú vašu aplikáciu, aká tam je, a pridáte si aj tú svoju IPčku, to znamená, že zo svojho lokálneho počítača sa pripojíte na tú databázu a môžete vyvíjať, alebo to dáte všetko preč a v prípade, že to dáte všetko preč, tak bude váš cluster open na všetky konekcie. Je to na vás, viete už teraz, ako to funguje, tak si spravte po svojom. Teraz si ideme vytvoriť frontendovú časť našej aplikácie. Tu si môžete spraviť viacerými spôsobmi. Môžete si otvoriť napríklad svoj terminál a skopírovať tam alebo napísať si tento príkaz. Ja vám ho pridám do popisku videa, aby ste ho mali. A potom si to otvoríte v nejakom editore a budete pokračovať. Ja to spravím tak, že ja používam WebStorm, čiže si vytvorím projekt vo WebStorme. Ja si otvorím WebStorm, dám tú Reactovú aplikáciu, že chcem. Tu napíšeme názov, bude sa to volať Frontend App React. Chceme, aby to bolo v TypeScripte. A dáme create. Dobre, aplikácia sa mi vytvorí. Tu ešte musíme chvíľku počkať, kým sa nainštalujú tie package. Čiže ja dám strih, aby ste nemuseli čakať so mnou. Toto nám zbehlo a teraz si skúsime štartnúť aplikáciu. Tuto vpravo hore štart, alebo keď tu nemáte takéto niečo, tak si otvoríte terminál a tam napíšete, že npm start. Aplikácia by sa mala naštartovať, otvorí sa nám v novom okne. Dobre. A teraz si ideme prispôsobiť podľa seba. Otvoríme si ju. Otvoríme si src, otvoríme si tu app.tsx a tu si to trošku prispôsobíme podľa seba. Toto tu nebudeme potrebovať, toto tu taktiež nebudeme potrebovať. Budeme chcieť používať Axios na HTTP requesty na backend a preto si ho musíme najprv nainštalovať. Takže otvorte si terminál, sem napíšeme npm i Axios, to sa nám nainštaluje. Chceme si tu zobrazovať správu, takže const, prepnúť klávesnicu, message, hneď nám to tu pomôže, vygeneruje, toto sme ale nechceli, my sme chceli len use state, tak toto použijeme zatiaľ. Dobre, use state si naimportujeme, máme ho tu, super. A teraz
ideme použiť to Axios, čo sme si nainštalovali a vlastne chceme mi teraz zavolať alebo poslať HTTP request GET na našu backendovú aplikáciu a nafetchovať alebo teda získať stade dáta z tej databázy. To spravíme cez useEffect. Dobre. A teraz použijeme Axios. Import Axios from Axios.get. Dobre. Tu nám nejakú predpripravilo. My ju použijeme, pretože my budeme chcieť, no teda zmeníme si ju na localhost 8080 lomené 1. To je adresa, na ktorej je tá naša správa z tej databázy. Na ďalší riadok .den. Tu dáme response. A tu nám ponúka, že set message response.data. Toto ale nie je úplne pravda, čo chceme spraviť, pretože zapneme si tú našu backendovú aplikáciu. Pozrieme sa, ako to tu máme spravené. Keď ju zapnem, a otvorím si ten port 8080 a prečítam si dáta z tej databázy, ako sme to mali tuto, tak vidím, že tu mám taký objekt tej správy, ktorá má dva fieldy, idčko a body. Čiže keď by som si zobral response.data, to mi zobrazí celý objekt. A ja si z toho chcem vybrať toto body. Takže vrátime sa naspäť do našej frontendovej aplikácie, toto je backendová, to zatiaľ minimalizujem do frontendovej a tu dáme set messages response.data.body a teraz už by to malo byť v poriadku. A my toto chceme vypísať do našej frontendovej aplikácie, čiže sem si môžeme dať, že message from the backend from db a dáme si sem tu message. Dobre. Ale ešte musíme upraviť jemne backend, pretože toto by nám nezafungovalo, pretože ten backend má takú reštrikciu, že on nepustí si z hociakej URL adresy frontendovej čítať dáta, takže musíme si pustíme si to. To teraz určite nepôjde, lebo sa to pokusí pripojiť sa na backend, ale my si chceme len skopírovať URL adresu. Toto som čakal, že sa stane, ale my si chceme skopírovať túto URL adresu. Dobre, toto zatiaľ zavrieme. Frontendovú apku si zatiaľ vypneme. Otvoríme si backendovú časť. A tu, kde máme REST controller, tak si dáme anotáciu cross origin. Tu dáme origins a sem si napíšeme URL adresu našej frontendovej aplikácie. Týmto dávame našemu backendu vedieť, že keď príde HTTP request z tejto URL adresy, tak mu dovol prečítať dáta a pustí ho k sebe. Dobre. Toto vypneme. Reštartneme to. To nám beží teda na 8080. Tuto to vidíme. Minimalizujeme. A teraz si poďme zrekapitulovať, čo sa má stať. Zapneme si frontend. useEffect nám chce fetchnúť dáta z tejto URL adresy. To je backendová aplikácia a toto je to naše idčko tej message. Prečíta si dáta z responsu a chceme uložiť
túto správu do set messages. A tu si to vypíšeme. Takže poďme si to vyskúšať. Štart. Naštartuje sa nám aplikácia. A vidíme message from the backend from DB, hello world from DB. Čiže toto nám úspešne funguje na lokále. A teraz si to ideme dať celé na DigitalOcean, tak aby to fungovalo. A ideme si to upraviť tak, aby to fungovalo na DigitalOcean. Ako sme sa už bavili, my si potrebujeme teraz upratať tie URL adresy. Čiže otvorte si frontendovú aplikáciu a sem si ideme dať URL adresu tej našej dockerizovanej backendovej aplikácie na DigitalOcean. Takže si opäť otvorte DigitalOcean. App platform. Tu si dáte tú svoju aplikáciu. Tu máte tú URL adresu. -1 my tam chceme. Skopírovať. Aj s tým HTTPS. Otvoriť frontendovú aplikáciu. A dáme to sem. Dobre. Keď to máme spravené, tak ctrl-k. Tu je čo v týchto on-version. Dobre, to asi nepotrebujeme. ctrl-k. A sem dáme, neviem, init commit 2, alebo dajte tam čo chcete. Commit. Dobre, commitnuté. Teraz si to dáme na GitHub. Čiže opäť GitHub, share project on the GitHub, public share. Dobre, bolo to tam uploadnuté a teraz si to ideme nasadiť na DigitalOcean. Takže otvoriť DigitalOcean, opäť app platform. Tu si dáme, že create app, zase GitHub. A pozrieme sa, ako sa volá naša aplikácia, volá sa Frontend App React. Toto. Auto deploy next. Tu si to zmeníme na 5 eurový balík, alebo takto. Toto vôbec nebudeme riešiť, pretože pokiaľ máte prvú aplikáciu takúto v Reacte, alebo čo sa týka toho celého Node.js balíka, hostovanú na DigitalOcean, tak to máte zadarmo. Čiže pokiaľ len túto si musíte dať, že edit, static site, čiže statickú aplikáciu v Reacte v tomto prípade budeme mať zadarmo. Čiže save. Tuto vidíte, že sa nám nejaká CI/CD pipeline vygenerovala. A dobre, dáme back. Next. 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 Dobre, hotovo. Create resource. A teraz sa nám to začne buildovať. Tu by mali byť nejaké logy, nič zatiaľ nevidím. Ja toto asi strihnem, aby ste nemuseli čakať so mnou. Build nám dobehol. A teraz, keď túto zaskrolujeme trošku vyššie, tak tu vidíme, že Live App. Klikneme. A tu už je tá naša aplikácia nasadená na DigitalOcean. Message from the backend zatiaľ nevidíme, pretože konkrétne táto aplikácia, ktorá je tu nasadená, sa snaží komunikovať s backendom, ktorý nemá v Course Origins túto URL adresu a preto ju nepustí do svojej ku sebe. A tuto vidíme presne napísané, keď stlačím F12, tak tuto v konzole vidíme, že from origin toto has been blocked course policy, no access. Čiže teraz my si upravíme aj tú backendovú časť, čiže skopírujeme si toto
túto URL adresu tejto našej frontendovej časti na DigitalOcean. A teraz otvoríme si backendovú časť našej aplikácie. To je toto. A sem, kde je cross origin, tak namiesto tohto localhostu, čo tu máme, chceme skopírovať túto novú URL adresu. Teraz čo potrebujeme spraviť? Potrebujeme spraviť maven clean install to nám vygeneruje target priečinok a teraz ctrl-k commit, môžeme dať final commit a pušneme to na GitHub a máme to nastavené na DigitalOcean tak, že autodeploy sa spúšťa automaticky, keď vy dáte nejakú zmenu na ten váš GitHub. Čiže keď to zaregistruje, že ste dali novú verziu alebo nový commit na GitHub, tak sa spustí autodeploy. Vidíme, že už sa to buildí, tá backendová aplikácia. Môžeme si pozrieť logy. Dobre, počkáme, nech to zbehne. A potom vlastne už keď sa pripojíme na tú frontendovú časť, tak už by to malo fungovať. Dúfam. Dobre, build complete. Ešte tuto nejaký status beží. Deploying. Chvíľku to trvá, tak potom akože sa nezlaknite. A tu už vidíme, že sa nám spúšťa dockerizovaná Spring Bootová aplikácia. To je veľmi dobré znamenie, že to funguje. A možno sa to aj deployne úspešne. Hotovo, dobehlo to. Zase skúsime si live app. Lomené 1. Fantázia to beží. A teraz už by malo fungovať aj toto, čiže Ctrl F5 čiže reset a vidíme, že naša frontendová aplikácia na DigitalOcean je prepojená s našou backendovou aplikáciou na DigitalOcean, ktorý má na sebe databázu na DigitalOcean a všetko nám to funguje. Takže toľko k tomu. Ešte jednu vec, predsa by som vám len chcel povedať, lebo ja som sa s tým trápil, musel som to googliť, tak by som chcel, aby ste vy to nemuseli googliť. Keď som si takto robil aplikáciu, dal som ju na DigitalOcean a potom v tom frontende som mal napríklad túto, že lomitko a nejaké ďalšie stránky, tak mi to vôbec, na lokále mi to fungovalo, ale na DigitalOcean mi to nefungovalo. Tak by som vám chcel ukázať, že ako to spraviť, aby to fungovalo aj vám a aby ste sa s tým nemuseli trápiť. Čiže poďme si to vyskúšať. Upravíme si zase trošku našu tú frontendovú aplikáciu a to tak, že prvé, čo potrebujeme spraviť, je, že si nainštalujeme router. Čiže npm i react router dom. Zase vám to dám dole do popisku. Dobre, a teraz si tu dáme router. Takto. Router. Dobre, naimportujeme si ho. Tuto mi to. Dobre. Router. Tuto mi to niekedy nefunguje. Ja si tam sem dám takýto import. Keď vám to nepôjde, tak si ho dajte tiež rovnaký. Teraz routes. Dáme si takéto. Oder si vytvoríme za chvíľku. A chceme sa na ten oder prekliknúť cez taký maličký button, ktorý nás pošle na other. Vytvoríme si túto oder.
Dobre, ho tu už aj mám vytvorený, len ho nemám v Gite, čiže takto bude vyzerať nejako ten other. Proste len keď tam prídeme, tak vypíšeme hello from other. Dáme si ho do Gitu ešte, add, a sem si ho naimportujeme. Import. Dobre, skúsime zapnúť aplikáciu. Ono nám asi úplne nepôjde, pretože bude sa snažiť čítať dáta z tejto URL adresy a localhost 3000 teraz nemáme napísané v našej backendovej aplikácii, čiže ten course reštrikcia to určite zastaví. Určite to zastavila, ale keď sa dáme na ten other, to by mohlo ísť. To ide. Čiže hello from other. Toto ale keď teraz deploynem na DigitalOcean, tak to nepôjde. Hneď si to poďme ukázať. Vypnem, commitnem init commit 3, commit, máme to commitnuté, teraz Ctrl-Shift-K, dáme to na GitHub. Ako sme si povedali, automaticky keď to dáme na GitHub, tak sa spraví auto-deploy a prebuilduje sa nám naša frontendová aplikácia, v tomto prípade je to táto aplikácia. A už vidíme, že sa buildí. Čiže počkáme zase, kým sa dobuildí a deployne sa tá nová verzia. Hotovo. No a dáme si live up a keď si klikneme na other, tak akože nás sem presmeruje, ale keď to refreshneme, tak nám hodí, že 404, the request page was not found. No a teraz si ukážeme, ako to fixnúť, aby to fungovalo. Je to veľmi jednoduché, naspäť do DigitalOcean. Keď sme v tejto aplikácii, dáme si setting, tu klikneme na ten komponent frontend a React a tu, kde máte custom pages, tak dáte edit a tu dáte catch all a tu napíšete, že index.html. To je všetko. Komponent sa updatene, zase sa to buildne. Počkáme. A keď to dobehne, už by to malo fungovať. Build nám dobehol a teraz okamih pravdy. Dáme si live up, other, refresh a vidíme, že nám to krásne funguje, už nám to nepadá. To len keby ste sa s tým chceli hrať a mali ste s týmto problém, aby ste nemuseli googliť, ako som googlil ja, vyše 2 hodín, kým som sa k tomu dopátral. Takže dúfam, že vám to padne na osoch. A ešte posledná časť tohto videa. Skúsime si na DigitalOcean pridať našu vlastnú doménu. Takže, lebo teraz to beží na takéto škaredej doméne a pôjdeme do našej aplikácie, dáme si setting, tu máme domains a sem si pridáme add the domain. A ja mám takúto martix.online. Ja mám takúto doménu, ktorú som kúpil voľakedy v zlave za 1 euro, takže ju využívam na takéto veci. No a neviem, ak ste už robili s takýmito, že si pridávať custom doménu a pokiaľ ju máte kúpenú na inom prevádzkovateľovi, ja ju mám na websupporte, takže som si len musel otvoriť websupport a tam nastaviť DNS. Pod DNS je taká kolónka, že name servers. No a prestavil som websupportácké name servery na tieto DigitalOcean. Tým pádom akože DigitalOcean s tým bude vedieť potom pracovať. Ak si to spravíte, že hneď, tak tie zmeny sa môžu prejaviť až za 72 hodín. Môžu sa aj skorej, ale keď vám to nepôjde, tak sa netrápte. Po 72 hodinách by tie DNS-ka mali už byť presmerované, ono to niečo trvá. Ja túto mám už na DigitalOcean nejaký čas, čiže predpokladám, že teraz by to nemalo dlho trvať. Čiže dáme add the domain. Zase ide build.
deploy, teraz by tu už hádam nemalo byť dlhé. Dokonca sa skipol build, live up, dáme live up. No a ešte to nefunguje, čiže chvíľku počkám. Počkal som tak 10 minút, nech sa tá DNS-ka nejako spamätá, nech sa to ponastavuje. A teraz keď dám toto martix.online, tak nám to už beží, funguje toto adr, refresh a všetky tieto veci. Ale určite ste si všimli, že nám nefunguje tá správa z databázy a vy už asi viete, prečo nefunguje. No pretože túto novú URL adresu treba nastaviť do course anotácie na tom message controlleri v backendovej časti aplikácie, lebo zase sa teraz ťažuje, že ju tam nechce pustiť. Čiže pre nás to znamená, že naspäť ideme do našej backendovej aplikácie, tentokrát si ale skopírujeme túto URL adresu. Ideme naspäť do backendovej aplikácie a namiesto cross origin z tohto sem skopírujeme tento martix.online. Opäť, ako je dobrým zvykom, clean. Install. Dobre. A teraz už len commitneme, dáme na GitHub. Čiže ctrl-k. Dobre. Final commit 2. Committing. Pushneme na GitHub. Na GitHub je to pushnuté. Teraz sa pozrieme naspäť na DigitalOcean. Tu by sa už to malo buildovať. Toto je táto Coral App. Už prebieha build, čiže zase chvíľku počkáme. Build complete. Dobre, ešte chvíľočku. Build nám zbehol. Čiže toto je backendová časť. A ideme sa naspäť pozrieť do tejto frontendovej časti. Ctrl F5. A vidíme, že už nám vie komunikovať naša aplikácia frontendová aj s backendom. Funguje to a toto sme si vyťahli teda z databázy. Ešte preklikneme sem na adr, všetko funguje. Takže týmto pádom to máme kompletné. Ako som povedal, v popisku videa nájdete linky aj na frontend, aj na backend a pridám tam aj nejaké linky na DigitalOcean a tak ďalej, čo som hovoril vo videu. Takže to je celé. Pre toto video je to všetko, ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite dať prosím like a odber, prípadne zdieľať. Ďakujem veľmi pekne, čaute.